som pripravený, či je jeho cieľ deštrukcia, pretože je taká až deštrukcia, že by chceli deštrukciu. To je tá nekultúra, deštruizmus, aby tu nenastala deštrukcia systému štátu a prvý krok k deštrukcii. Naučili sme sa byť deštruční, aby sme si štát nedeštruovali. Ten problém je, či tu bude deštrukcia, alebo deštrukcia nebude. Toto nie je deštruizmus a nedeštrujme štát. V tejto deštrukcii systému dá sa deštruovať tento štát. Sme tu prispiejeme k deštrukcii štát, že zlyhal systém, že je deštrukcia. Aby ste aj vy nedeštruovali tie procesy. Ešte sa viac pokračuje v tejto deštrukcii. Ak má pokračovať deštrukcia štátu, mám vážnu obavu o deštrukciu právneho systému. Samozrejme, že tu môže nastať deštrukcia. Ako si deštruujeme štát. Ale my si nesmieme rozbíjať štát a deštruovať ho. Ak tu nechceme deštrukciu štátu, rokuje o vládach, deštruuje systém, deštruuje a zneúctuje mechanizmy, ktoré sú tu. Deštruujeme štát. Takýto deštručný systém a chaos chceme. To už nie sú srandy. Ja si to užívam. Ja sa cítim dobre. Ak ste si všimli, ja vo svojich vyjadreniach najmä zdôrazňujem deštrukcia, deštrukcia, deštrukciu. Deštruizmus, deštrukciu, deštručný, nedeštruovali. Deštrukcia, deštruizmus, deštruovať, deštrukcia, deštrukcii. Ja si to užívam. Ja sa cítim dobre. Seaside rendezvous, so adorable. Seaside rendezvous, woo. Seaside rendezvous. Give us a kiss.